Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Dobre viete, že sa zaujímame o vodíkové technológie a je to tu. Na Slovensku existuje prvá čerpacia stanica pre vodík. Ja som ju bol pozrieť v priestore spoločnosti Arriva v Trnave a v tomto videu uvidíte, ako sa vlastne čerpá vodíkové auto a rovnako si ukážeme, čo si o tom myslia zodpovední z ministerstva hospodárstva. Začíname. Áno, čaká nás samozrejme veľmi akčná vodíková jar. Toto je prvá taká lastovička, pre mňa to už je konkrétny krok. Pripravujeme takisto vízu na výrobu zeleného vodíka, čo je pre nás veľmi dôležité. Ďalšie niektoré aktivity, takisto flotila sa bude rozširovať, takže jednoznačne bude akčná vodíková jar. Bude to takzvaná vodíková roadshow, takže počas najbližšieho obdobia, počas roku 2023, myslím, že to je naplánované, alebo polky roku 2023, tak sa to objaví v každom krajskom meste. Okrem tých dvoch vodíkových Toyota aut, teda príbudne ešte autobus, bude to odspočnosť? Áno, máme ambíciu príbudne autobus, samozrejme tam máme vždy problémy so všetkými týmito technológiami, je veľmi náročné ich zohnať, pretože napríklad dodacie lehota pri autobusoch je rok aj pol, tri štvrte dokonca. Vlastne keď vodič tohto vodíkového auta príde, najprv si ho musí samozrejme zabrzdiť, zaistiť, otvoriť si veko plniaceho otvoru. Otvorí si veko, odistí si krytku a tým je vlastne vozidlo pripravené na plnenie. Príde k stojanu, zadá si svoj PIN identifikačný, aby stojan ho rozoznal a zaznamenával jeho plnenie. V zápäti prebehne test tesnostný a proste pripravenosti toho stojana na plnenie, čo trvá asi 5 sekúnd. No a potom mu napíše na obrazovke, že môže pripojiť hadicu. Takže potom si môže vziať hadicu. Ktorú pripojí. Teraz momentálne to nebudem robiť, keďže otočí o 180 stupňov uzáver a tým sa nielen zaistí tá hadica, ale sa zároveň otvorí. Čiže pripraví sa na plnenie a už vlastne všetko pokračuje automaticky ďalej. Koľko to trvá? Trvá to podľa toho, aký je rozdielový tlak medzi vozidlom a plniacím zdrojom. Trvá to rádovo minúty. Okay. Potom ho samozrejme stojan vyzve na vrátenie hadice, plniacej hadice do držiaku a vlastne celé plnenie sa zaznamenalo, je v histórii tohto stojanu. Stojan je takisto pripojený cez anténu na AirProdux, kde je sledovaný neustále jeho stav a počet plnení, priebeh tých plnení a tak ďalej. Takže príde mi faktúra? Samozrejme, zákazníkovi príde faktúra, povedzme, na mesačnej báze podľa počtu plnení. Zaznamenané je množstvo v kilách vodíka a takisto aj tlak, konečný tlak, aký bol, teda aj pred plnením, aj po plnení, aký bol tlak vo vozidle. Sieť čerpacích staníc nebude určite zo začiatku tak hustá, aby vedela obslúžiť individuálnu dopravu, ale ak sa nám podarí zladiť viacero krokov, tak práve prímestská autobusová doprava alebo akákoľvek verejná doprava môže byť na začiatku určite riešením alebo aj tlakom na to, aby sa vodík vyrábal viacej a ako ho distribuovať, ak ešte nebude dostatočná sieť. Takže máme tu mobilnú čerpaciu stanicu. Určite vás budeme informovať do budúcna, lebo už teraz sa robí de facto záverečné fázy toho, aby tu vznikla aj stabilná. To je tu na nedaleko čerpacia stanica. Zároveň s pološtátnym podnikom MIES sa vytvára aj predpoklad na to, aby sme vyrábali úplne zelený vodík, to znamená obrovské tie fotovoltaické polia, ktoré by dokázali vyrobiť dostatočné množstvo energie a tu potom pretransformovať na vodík a to je tamtým smerom nedaleko. Takže dnes zaznelo viacerokrát, že s vodíkom to myslíme vážne. Áno, myslíme. Dokonca si myslím, že ak bude sa navyšovať kapacita výroby vodíka, tak vznikne aj väčší tlak na výrobu
vozidiel, v tomto prípade, čo my máme na mysli autobusov, a tým pádom môžeme zvyšovať aj percento zastúpení týchto vozidel v vozových parkoch. Chceme mať povedzme z každej kategórie niečo, samozrejme tam, kde to dáva zmysel a kde to je aj dodateľné. Keby som povedal, že vlak, áno, chceme mať vlak, hej, teda vlak znamená lokomotíva, ale to v rámci dodávky je nemožné. Ten priemer sa pohybuje skôr niekde okolo 1 000 000 eur a takéto čerpacej stanice. No a samozrejme pevná mobilná stanica, tak tam je tá cena o niečo vyššia, ale to je kvôli hlavne tým stavebným prácom. Sú to veľké investície. Ideme do toho teda napriek tomu. Je to veľmi jasné, že áno, ideme do toho a ideme do toho kvôli tomu, že toto je naozaj cesta. Není to, ja nehovorím, že to má byť náhrada, to veľakrát táto otázka to záznie, elektromobilita versus vodík. To je iné riešenie. Proste toto sú systémy, ktoré sú ekologické obidva, ktoré spĺňajú tie kritériá, ktoré dnes od nás Európa očakáva, a sa očakávame aj sami od seba, a tým pádom vlastne je to cesta a každá technológia má svoje výhody a nevýhody. Tak, a to je všetko. Samozrejme, budeme v našich vodíkových pátraniach ďalej pokračovať. Pozrieme si, kde všade pôjde ešte táto mobilná čerpacia stanica a zistíme, ako je to reálne s dojazdom vodíkového auta. Sledujte nás. Pokiaľ sa vám páči toto video, nezabudnite dať like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT.